Romanov starý úraz rokmi prerástol do veľkého problému. Sedel som tam asi 2 hodiny a potom kto si vyšiel a pýtal sa ma, že čo tam robím. Sedím, spadol som na Spartakiade. Budúcnosť rekonštrukčnej medicíny s implantátmi vyrobenými 3D tlačou na mieru vám predstaví ďalšia časť medicínskeho dokuseriálu Moja diagnóza. V premiére v pondelok o 20:10 na Dvojke.